Takže ahojte. Dneska si ukážeme tento krásny romantický look. Podľa mňa vhodný hlavne na nejaké romantické stredko alebo možno na svadbu. A v prípade, že budete v pozadí počuť nejaké chrápanie alebo prdenie, tak je to, má to na svedomí tento Herodes. Máte, zakývaj. Čaute, čaute. Pusku mi dáš? Nedáš mi. V prvom rade, ako vždy, pleť vyčistená mixou. No a ako ďalšie nanesiem podkladovú bázu od Catrice. A keď sa vsiakne, tak použijem takýto korektor. Taký... ani neviem, aký to je odtieň. Asi tu ani nie, ale tak zvláštne do žlta. A neviem, podľa všetkoho by mal prekryť moje modro-zelené kruhy pod očami. Takže dúfam, že sa to podarí. A následne nanesiem tento make-up od Dermacolu. Caviar Long Stay v odtieni Pale. No a potom si upravím obočie už klasicky spomínaným postupom. Takže všetko to pretočím a ideme na to. Start to whisper, shadows start to sing. My skin is smothering me. Help me find a way to breathe. Time stood still the way it did before, and it's like I'm sleepwalking. Kamoš, skúsime ho schovať. Pokúsim sa o to korektorom od Rimmelu Stay Matte. Give me a reason to start again, 'cause your eyes are swallowing me. Mirrors start to whisper, shadows start to sing. My skin is smothering me. Help me find a way to breathe. Klasika. Neexistuje očné tiene aplikovať bez podkladovej bázy, keďže asi nechcem, aby sa nám všetky tie tiene zliali do ohybu viečka, tak je dobré aplikovať bázu. Konkrétne ja používam túto od Catrice. Aplikujem na celé viečko a jemne vklepem prstom. Aplikujem na celé viečko odtieň od Essence, konkrétne Vanilla Sugar, na zjednotenie farby a na zmatnenie viečka. Teraz si takýmto skoseným blendovacím štecom z paletky Caviar Gouge od Catrice nanesiem do ohybu oka takýto zvláštny rúžový tieň. Ďalej si takýmto plochým štecom z paletky od Revolution Iconic 3 aplikujem na pohyblivé viečko takýto tvrditavý tieň rúžový. Od Catrice použijem tento smotanový tieň spolu s blendovacím štecom a nanesiem ho pod obočí a do vnútorného kútika oka. Swim or simply disappear, but your eyes are swallowing me. Mirrors start to whisper, shadows start
to sing. Z jednej z mojich prvých paliet, z takých rozbitých, použijem takýto tieň týmto plochým štecom na spodné viečko oka. It's like I'm sleepwalking. A keďže sa mi to zdá byť tak málo výrazné, tak takýto levandulový tieň použijem do vonkajšieho kútika, ale iba spodnej linky, iba proste sem. Give me a reason to start again. No a moja finta takýmto plochým štecom si nanesiem gelovú očnú linku od Rimmel, konkrétne čiernu, na chrbát dlane. Teplom tela ju tak rozotriem a zmäkčím a nakreslím si jemnúčku vonkajšiu linku na oku. Ďalej si pomocou klieštikov vytočím riasy a nanesiem riasenku. Ďalej si nanesiem umelé riasy, tentokrát zvolím troška jemnejšie a menej výrazné od Essence. Spolu samozrejme s kapidilkom od Essence. But your eyes are swallowing me. Mirrors start to whisper, shadows start to sing. My skin is smothering me. Help me find a way to breathe. Time stood still the way it did before, and it's like I'm sleeping. Nanesiem do vnútornej linky oka bielú ceruzku od Essence. Skôr ako spravím líčenie pier, si vykontúrujem tvár. Tentokrát sa pokúsim nejak decentne vykontúrovať aj nos. Nanesiem líčka, rozjasním lícne kosti, no a potom si Help me find a way to breathe. Time stood still the way it did before, and it's like I'm sleepwalking. Pri tomto líčení som sa rozhodla pre úplne jemné pery, pretože všetky z mojich predchádzajúcich tutoriálov majú buď veľmi výrazné oči alebo veľmi výrazné pery a rada by som konečne urobila look, ktorý je vhodný na bežné nosenie, aj keď ja osobne by som ho volila skôr na nejaké romantické rande alebo ako líčenie pre nevesty. Pretože myslím si, že takmer žiadna žena z nás nemá čas stráviť pol hodiny v kúpeľni a vytvárať nejaký úžasný look, takže volím opäť kontúrku od Miss Sporty. Ako ďalší nanesiem rúž od Miss Sporty, odtieň 15, to by mal byť Eye Chat.
nanesiem na pery lesk od Dermacolu, takýto krásny rúžový odtieň. Odtieň je to 9, ak dobre vidím, asi 9, no. Takže toto je finálny look. Dúfam, že sa vám páčil aj tento tutoriál, môžete nechať nejaký like, odber alebo komentár. A ja dúfam, že sa vidíme čoskoro pri ďalšom tutoriáliku. Shadows start to sing, my skin smothering